Príjemný večer, vážení diváci, vám želám pri sledovaní pravidelnej piatkovej relácie. Vkročili sme do mesiaca apríla, ktorý prináša vrtochy počasia a podľa pranostiky máva aj ľadové rozlúčky. Hovorí sa, že teplý apríl, zimný máj, bude žito ako háj. Alebo v apríli prší na raž, v máji na pšenicu a v júni na jačmeň. Dúfame, že jar ukáže svoju pravú tvár a že počasie bude prajné pre všetky práce. Dnes večer vám prinášame aktuálne príspevky v televíznom týždni z rozličných slovenských prostredí a potom kumštáreň, v ktorej uvedieme kultúrne počiny z uplynulého mesiaca. A teraz retrospektíva týždňa. Zhromaždenie Vojvodiny schválilo rozvojový plán. Minister Dragan Glamočič navštívil poľnohospodárov Kovačickej obce. Matica slovenská schválila plán práce na bežný rok. Celotýždenné oslavy v Kúpinskej základnej škole v znamení jubileí. Zhromaždenie Vojvodiny dnes schválilo rozvojový program pokrajiny na obdobie rokov 2014 až 2020 s akčným plánom na realizáciu priorít. Predseda vlády Vojvodiny Bojan Pajtič vyhlásil, že ide o historický dokument, ktorý umožní využitie prostriedkov z fondov Európskej únie a určí základné smernice rozvoja pokrajiny. Šéf poslaneckej skupiny Srbskej pokrokovej strany Predrag Matejin povedal, že program treba stiahnuť z procedúry, lebo vláda Vojvodiny nemá legitimitu občanov a nemusí sa starať o to, aký bude rozvoj v Severnej pokrajine v nadchádzajúcich 6 rokoch. Zhromaždenie návrh SNS zamietlo. Rozvojový program je základným dokumentom na realizáciu regionálnej vojvodinskej politiky, v ktorom sú strategické smernice a ciele rozvoja zahrnuté v 4 prioritách vzťahujúcich sa na rozvoj ľudských resursov, infraštruktúry a vytvorenie podmienok na život dôstojný človeka a pre prácu, ako aj udržateľný hospodársky rast a zveľadenie inštitucionálnej infraštruktúry. Toto nie je prvý taký strategický dokument, čiže on sa naslania na minulé dokumenty, čiže program rozvoja autonómnej pokrajiny Vojvodiny od roku 2003, ktorý končil rokom 2012. A dnes máme pred sebou dokument, ktorý nás uvedie do budúcnosti. Na tomto dokumente pracovali eminentní odborníci z oblasti ekonomiky, ochrany životného prostredia, sociálnej sfére, zdravotníctva. A myslím, že sme vypracovali spolu aj s lokálnymi samosprávami, aj behom verejnej rozprave, ktorá bola o tomto dokumente, jeden veľmi kvalitný strešný dokument, ktorý nám umožňuje definovať svoje ciele do budúca, definovať cestu, ako tým dokumentom prísť a definovať inštrumenty, s ktorými môžeme narábať v následovnom období. Chcem povedať i to, že tento dokument donášame, poviem to tak, že 5 do 12. Tohto roku sa už končia možnosti konkurovania, takže povedal to aj pán Bugarský, že v júne už musíme mať konečne definovanú agendu a s tými projektmi pomaly konkurovať na tie možné fondy. Ináč, bolo tu povedané, Európska únia na tieto účely vyčlenila celkové 72 miliardov eur. A dosť je povedať i to, že 25 miliard je na zamestnávanie, je na rozvoj podnikateľstva, na rozvoj iniciatív v oblasti poľnohospodárstva, zlepšovania výroby. Myslím si, že tento vlak netreba prepísať. Na otázku, či podá demisiu na funkciu predsedu vlády Vojvodiny, lebo opozícia mieni, že aktuálna vojvodinská vláda nemá kapacity na zabezpečenie lepšieho života občanov a realizáciu schváleného programu,
Bojan Pajtič vyhlásil, že opozícia 10 rokov žiada predčasné voľby a práve v tom spočíva jej poslanie. Ak je členstvo v Európskej únii našim cieľom, tak je rozvojový program, o ktorom dnes rokovali pokrajinskí poslanci, rýchlikom na európskej ceste. Minister poľnohospodárstva Dragan Glamočič v stredu sa stretol s predstaviteľmi Združenia Banátski roľníci v Kovačici. Pri tej príležitosti s predstaviteľmi tohto združenia minister viedol rozhovory o uplatnení vyhlášok a stanov, o trovení agrárneho rozpočtu, zákone o pozemku a aktivitách súvisiacich so zvýšením počtu verejných skladov, ako aj o tom, ako zlepšiť obchodnú istotu, pokiaľ ide o odbyt olejnín a o jarnej sejbe. Podľa slov rezortného ministra Glamočiča cieľom návštevy bolo, aby si aj od poľnohospodárov Kovačickej obce vypočul konkrétne návrhy, ako doriešiť aktuálne problémy v domácom agráre, čím by sa zveľadila nielen činnosť ministerstva poľnohospodárstva, ale aj poľnohospodárska produkcia vôbec. Vyzdvihol, že sa na schôdzi najviac hovorilo pre najmä štátnej pôdy. Nám je ovom momentu to interesantné, upravo privodím o kraju nov nácrt zákona o poľnom zemljištu, tako da ćemo iz ove cele diskusije suci konstruktivne, da kažemo, savete i pokušati ispravimo neke nelogičnosti koje su se dešavale u prethodnom periodu. Naravno, bilo je puno priče o subvencijama, o eventualnim izmenama zakona o subvencijama, šta treba da uradimo i naravno mi ćemo nastaviti i dalje na ovu temu da radimo i da čujemo šta je to što poljoprivrednike zanima. Minister Glamočić pri tejto priležitosti vyzvala i výrobcov Kovačickej obce, aby sa je nadalje podijeljali na silnjeni vlastnih kapacit, a aby sa združovali. Tako će jedino biti jači partner u razgovorima i s prerađivačima i sa otkupljivačima i sa samim ministarstvom. I mislim da je to cilj, oni su na pravom putu i to je jedna veoma dobra asocijacija, pogotovo ta ista asocijacija mi dočekala na početku mandata, evo sad evo i pri kraju. Podľa slov predsedu Združenia Banátski roľníci Jana Husárika, ich členov najviac trápi prenájom štátnej pôdy, keďže mnohí na licitáciách boli oškodení. Túto problematiku berú vážne. Odzneli kreatívne návrhy, ktorými by sa vylepšila situácia v tejto oblasti a samým tým aj zveradila poľnohospodárska produkcia a položenie poľnohospodárskych domácností. Na schôdzi správnej rady Matice Slovenskej v minulú sobotu schválili správy o činnosti a finančný plán pre minulý a tento rok. Schôdza sa konala v Matičnom dome v Petrovci. Na začiatku zasadania predsedničke Kataríne Melegovej-Melichovej blahoželeli k získaniu prestížneho uznania Ondreja Štefanka. To, čo vyzdvihli v správe o činnosti, je obrodenie momusov Janošejku a v Boľovciach. Moms v Lugu má ťažkosti, s ktorými zápasia aj moms, aj vedenie. Matičný účtovník a ide o peniaze má nemilú situáciu riešiť. Matica Slovenská bude aj v bežnom roku rozvíjať čulú činnosť, na čo predpokladané trovy činia okolo 10 miliónov dinárov. Tak, keď ide o priority, tak v prvom rade sme sa zamerali na projekty, do ktorých by boli zapojení mladí ľudia, teda aj základoškoláci, aj stredoškoláci. Vidno to aj zo schválených projektov na Úrade pre Slovákov žijúcich v zahraničí. A je to aj vydavateľská činnosť, ktorej ja venujem, odkedy som v čele Matice. Teda na ňu kladiem veľký dôraz, pretože si myslím, že to sú trvalé stopy, ktoré po sebe zanechávame aj pre budúce generácie. Samozrejme, že tu sú slávnosti, tu sú niektoré práce, keď ide o aktivovanie niektorých miestnych odborov. Už sa nám od nového roku podarilo obnoviť miestny odbor v Boľovciach a v Janošíku a hodláme tak urobiť aj v pivnici a v Lugu odstrániť niektoré problémy, ktoré existujú vo fungovaní tohoto miestneho odboru. Na záver schôdze predsedníčka informovala o schválenom projekte rozhodnutím slovenského premiéra Roberta Fica tunajším prvákom v slovenských triedach. Pán premiér ešte vtedy povedal, že si myslí, že by vedel zo svojej rezervy, teda z rezervy predsedu vlády Slovenskej republiky, nájsť nejaké prostriedky. My sme ho oslovili s projektom. No a vynáša ten projekt, vynáša 15 000 eur, ktorý nám je schválený.
Čiže dostali sme toto rozhodnutie, takže tie deti, ktoré od jesene budú žiakmi slovenských tried a je ich 354 detí z celej Vojvodiny, dostanú tašky a školské potreby, ako je peračník, ceruzky, písanky, fixky, farbičky, gumičky, zmizík, blok, úbor pre telesnú výchovu, dostanú v rámci tohto balíka, z tohto projektu a ide prakticky o deti. My sme obvolali všetky predškolské ustanovizne, ktoré mali deti v tej prípravnej triede, takže sme takto prišli k tomuto číslu. V Petrovci je ich 48, v Kúpine 22, v Ložanoch 15, v Kovačici 33, v Padine 62, v Starej Pazove 40, v Selenči 21, v Kisáči 39, v Lugu 16, v Jánošíku 9, v Pivnici 22, v Aradáči 13 budúcich prvákov, v Laliti 7 a Silbaši 7. Teda úhrnom počte 354 detí, ktorí budú navštevovať od jesene slovenské triedy vo Vojvodine. Na schôdzi informovali aj o tom, že je verejnosti k dispozícii matičná webová stránka. Na Kulpinskej základnej škole Jána Amosa Komenského sa počas minulého týždňa oslavovalo. V rámci významného jubilea 260 rokov založenia prvej školy v Kulpíne, tiež 225 rokov od začiatku vyučovania v dvoch jazykoch, teda v slovenčine a v srbčine. Celotýždňové oslavy sa ukončili pri kultúrno-umeleckom programe v Dome kultúry. Športovými aktivitami bohaté oslavy Dňa školy Jána Amosa Komenského vrcholili. Počas týždňa učiteľský kolektív a žiaci prichystali pestré obsahy. Žiakom sa prihovorili významní básnici, zorganizovali hodiny kreatívnej tvorby, venovali sa aj ekológii. Školu navštívili aj odborníci z rôznych združení a stredných škôl na Slovensku. V pondelok sme mali stretnutie s učiteľmi vo výslužbe. Pozvali sme si starších kolegov, ktorí ešte stále nezabudli na školu a veľmi radi chodia, keď ich zavoláme. Takže aj na túto našu pozvánku sa veľmi radi odozvali a prišli nám porozprávať, ako to bolo voľa, keď oni začínali byť učiteľmi, koľko mali žiakov, aké učebné pomôcky mali, ako sa vlastne vynachádzali v novej práce. Takže to bol taký vydarený večírok. Samozrejme, že sme tu zapojili aj našich žiakov so svojimi príspevkami. A prišli nás pozrieť aj rodičia, aj vlastne občania z dediny. Takže to nám bolo pondelok. Utorok sme mali umelecký večírok. Najprv sme mali divadelné predstavenie našich žiakov. Režíroval náš kolega, profesor srbského jazyka Alexander Nogo. Mal predstavenie analfabeta Branislava Nušiťa. Skvelého zahrali naši žiaci 7. a 8. ročníka, až som bola prekvapená, že ako to dobre dopadlo. Streda tiež bola umelecká, sme mali výtvarnú kolóniu, naša učiteľka výtvarnej kultúry si pozvala ako hostia Michala Hasika, nášho kultúrneho maliara, ktorý tu potom deťom trošku poukazol svoje techniky, ako on maľuje, na čo on dáva dôraz, ukazuje niečo nové, takže vlastne oni tvorili tú stredu po obede. Štvrtok nám bol taký akože najintenzívnejší deň, keď sme mali od samého rána rušno v škole. O 9:30 sme mali návštevu strednej odbornej školy z Dolného Kubína, ktorá prezentovala svoj plán a program našim žiakom záverečného ročníka, keďže teraz u nás bežia prípravy na tieto záverečné testy a voľbu budúcej školy, takže našim osmakom to bolo veľmi zaujímavé. Ako tento týždeň sme mali veľmi bohatý, pretože však oslavujeme jubilárny deň školy, a to 260 rokov od založenia srbskej školy a 225 rokov od slovenskej školy. Takže tieto akože jubileá sme tak bohato oslávili. Čo ti bolo najkrajšie? Najkrajšie môžeme povedať, že piatok, lebo održiava sa tu taká pekná tradícia, že učitelia hrajú proti žiakom volejbala, takže to mi je tak poľačo naj. A komu fandíš? Žiakom.
Utorok mi bol najkrajší, lebo tam sa predstavili divadelná, ako divadlo bolo, analfabeta, to boli žiaci aj slovenské aj srbské triedy, tak to mi bolo najlepšie za teraz. Utorok, kada je bila predstava analfabeta. A danas, jel ti se sviđa ovaj? Sviđa mi se. I za koga navijaš? Za učitelje. A što? Tako, draži su mi oni nego ovi džaci. Šetko. A gdje si se zaučasnila možda? Na odbojku. Danas sam se oduševila ovim danom. Zbog čega? Pa zato što ću recitovati na takmičenju. Meni je bilo najbolje kad su došli pesnici u našu školu i kad je bila pozorišna predstava. Športove aktivitiv Kulpinske škole potporilo je općanske združenje športovcov za Slovenske republiki v rámci projektu Zober loptu nije drogi. Náš projekt Zober loptu nije drogi je už vlastne, prebieha už 9. rok, 9. ročník a začali sme s tým s kolegami mojimi úplne spontánne organizovať pre deti loptové hry, loptové súťaže a postupne sa to vyvinulo s takým podtónom boja proti drogám, prevencie pred kriminality mládeže, pretože dospeli sme k presvedčeniu, že musíme niečo pre deti robiť a musíme sa snažiť byť na tej opačnej strane, ako čo je napísané v tom našom názve, v tom nápise, pretože to je jediná cesta, ako pomáhať deťom k zdravému životnému štýlu. Ja by som chcela touto cestou poďakovať všetkým mojim kolegom na škole, všetkým zamestnancom školy, ktorí sa pričinili, aby tento program prebiehal tak, ako prebiehal. Myslím si, že veľmi úspešne, že takéto niečo sa neudialo dlhé roky u nás na škole, že toto bolo naozaj na oduševnenie všetkých nás. Myslím si, že aj kolegovia majú radosť z toho, čo urobili z urobenej práce, aj deťom bolo strašne zaujímavé, lebo sme videli, že sa veľmi aktívne zapári do všetkých aktivít, že zažili niečo novšie. Samozrejme, že nie je to nič nové, ale na inakší spôsob to bolo urobené a im to veľmi zapôsobilo. Na festivale Zlatý kľúč 2010 sa predstavila aj dvojica Renata Lovásová a Andrej Kaňa. Predviedli skladbu Túžim. Vypočujme si ich. Už prosím, robím.
V relácii Dobrý večer Vojvodina môžete sledovať aj tieto príspevky. Prvý víkend 20. jubilejnej Džidy priniesol zaujímavé predstavenia. Nové divadelné predstavenie novosadských Šafárikovcov. Na hodine ľudovej kultúry pivnickí žiaci sprítomnili niekdajšie priatky. Výroba údeného syra v Bážskom Petrovci. Holubárstvo. Druh drobnochovu atraktívny aj pre mladých. Prvý divadelný víkend 20. jubilejnej Džidy, čiže divadelného festivalu, ktorý pestuje divadelné inscenácie dolnozemských autorov v rámci Dní Janka Čemana, je za nami. Okrem súťažných a hostujúcich predstavení počas prvého víkendu absolvovali aj niektoré zaujímavé sprievodné podujatia. Milovníci Talie mohli počas minulého víkendu v pivnici prísť na svoje. Po hudobných číslach Komorného zboru Nádeje a svojráznej prechádzke dejinami 20-ročnej Didy v podaní členov Ochotnického divadla Janka Čemana nasledovalo udelenie ďakovných diplomov inštitúciám a jednotlivcom z krajiny a zo zahraničia, s ktorými toto divadlo má nadviazanú spoluprácu a ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k zvedeniu tohto festivalu. Divadelné hody, ktoré potrvajú dva víkendy, slavnostne otvorila predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny a prihovorila sa aj námestníčka predsedu obce Bárska Palanka Miriana Šolaja v mene patrona festivalu. Divadlo vždy prekvapí, ohromí, zavedie nás niekde do snov alebo vplýva na naše emócie, budí na nás, v nás kritiku. Je to dobré. A práve preto divadlo vždy bude mať čo povedať svojim divákom. Nasledovalo divadelné predstavenie Slovenského vojvodinského divadla Opona nahor, komédia súčasného britského dramatika Petra Quiltera v režii Dušana Bajina, ktoré pobavilo početné pivnické obecenstvo. Pred slavnostným otvorením však odzneli aj dve sprievodné podujatia, čiže výstavy. Najprv retro akademického maliera Zvonimíra Pudelku venovanú 20 ročnici Didy, ako aj 20 ročnej umeleckej tvorbe tohto pivnického rodáka, ktorého umelecké začiatky sa viažú so začiatkami tohto pivnického festivalu. Stretnutie s jeho výtvarným dielom priebehu 2 desaťročí je zážitkom zrejme pre všetkých z nás, ale aj pre mňa osobne. Poznám výtvarnú tvorbu Zvonimíra Pudelku od jej začiatkov, ale vlastne nikto z nás nemal príležitosť vidieť ju takto dokopy, aspoň nie tu u nás. Ďalšia výstava, ktorú si záujemci môžu pozrieť počas dvoch divadelných víkendov, je výstava fotografií umeleckého fotografa z Martina, Filipa Lašúta, ktorú pripravil fotografov syn Michal, keďže pán Lašút vlani tragicky odišiel spomedzi nás. Pri tejto príležitosti pripomenuli si aj ďalších pivnických divadelných priaznivcov Ladislava Vagadaja a profesora doktora Michala Týra prostredníctvom spomienok Jána Gubu a udelili aj ďakovné diplomy. Druhý deň prvého víkendu Didy, čiže sobota, štartovala okrúhlym stolom s prievodným podujatím, ktoré sa poprvýkrát konalo v rámci tohto divadelného festivalu a venované bolo tak divadelným, ako aj všeobecne témam z oblasti kultúry. Ďalším sprievodným podujatím bola premiéra novej knihy drám pod názvom Nová slovenská vojvodinská dráma 2 vo vydaní Slovenského vydavateľského centra, v ktorej sú uverejnené všetky víťazné predstavenia, čiže dramatické texty, ktoré boli odmenené počas uplynulých 10 ročníkov Didy. Nasledovalo divadelné predstavenie domáceho pivnického súboru pod názvom Ústav pre nemanželské deti autorky Olgy Ťosiťovej podľa predlohy Janka Čemana Nová sociálna ustanovizeň, ktorú tento súbor predviedol pred 20 rokmi. Tento raz v kolektívnej réžii pivničania podali toto predstavenie iným spôsobom. Idea vznikla náhodou. Vlastne minulého roku, koncu minulého roka, keď sme sa rozprávali, ako oslaviť 20. narodeniny festivalu Džida, trošku sme kúkli do archívy, čo sme my to robili. Na prvej Džide videli sme, že to bola nová sociálna ustanovizeň od Janka Čemana, ponieważ aj naše divadlo nosí jeho meno 20 rokov, zvolili sme si tú predlohu. Keď sme ju prečítali, zdalo sa nám to veľmi zdlhavo, aj už videné,
Tak sme došli na ideju predložiť tú inscenáciu, to je napísať novú, čo bolo s týma deťma po 20 rokoch. Vo večerných hodinách odznelo aj hostujúce predstavenie pod názvom Príbehy o básniach bez plaču a spevu autora Nebojšu Milovánoviťa, herca z Belehradu. V nedeľu sa pivnickému obecenstvu predstavilo najprv Petrovské divadlo VHV, a to dokumentárno-hraným filmom o slovenských divadelníkoch vo Vojvodine pod názvom Óda na rovinu, a potom aj Ochotnícke divadlo, detská divadelná dielňa Kiský sáč, ktorý na javisku na motívy ľudovej rozprávky o muche zlodejke zahrali predlohu Jána Privizera. Na základe tejto rozprávky, písudskej rozprávky Mucha zlodejka, oslovený situáciou, možno aj tu na dnes, čo nás oslovuje, proste som zabudoval do tohto detského predstavenia a verím, že sa deti dobre zabávali ako herci, používajúc niektoré detské hry, potom dajme tomu príslovia alebo porekadla, alebo potom zároveň aj dajme tomu jazykové cvičenia, a v rámci toho všetkého, keď sa dobre zakomponuje, oni sa dobre bavia, rozhýbajú sa, uvoľnia a pomaličky sa z nich stávajú herci. Ani tohto roku nechýbala tradičná akcia Vítanie jary s knihou, keď Slovenské vydavateľské centrum predstavilo svoju vlanejšiu knižnú produkciu, a vo večerných hodinách si pivnické obecenstvo malo možnosť pozrieť predstavenie Keď dozrel čas autora Dušana Širokého v réžii Štefana Korenčiho a v podaní divadelného súboru Vertigo, ktoré pôsobí pri celoštátnej slovenskej samospráve v Maďarsku. Divadelné inscenácie dolnozemských autorov pokračujú aj počas bežného víkendu. V piatok sa predstavili Serenčania a Kysáčania a v sobotu Novosadskí Šafárikovci. V nedeľu je na programe vyhodnotenie festivalu a udelenie cien a predstaví sa aj hostujúce predstavenie z Čadce. Divadelná sekcia Slovenského kultúrneho centra Pavla Jozefa Šafárika z Nového Sadu v polovici týždňa uviedla premiéru inscenácie Zipa Cupák v réžii Rastislava Zornena. Tentoraz sa na javisko dostala humoristická novela Jana Čáka mladšieho, ktorého tvorbu inšpiroval život Slovákov v tomto prostredí. V dramatizácii Eleny Hloženovej komédia približuje cestovanie Ďura Siráka na svadbu krsniatka do Belehradu. Ide o zábavný pohľad na neistoty prostého človeka v cudzom svete. Gazda Ďuro Sirák nerozumie cudzej reči, čo mu spôsobuje ťažkosti, a preto sa nevyhne problémovým situáciám. Prípravu predlohy zostavenej z ľudových motívov zverili hercovi a režisérovi Rastislavovi Zornianovi. Zvolil som si ju, pretože máme teraz nový súbor, ako ste mohli vidieť. Sú to mladí chlapci, dievčatá, prevažne, síce niektorí aj starší z nás pomohli trošku, ale hlavne nosné úlohy sú zverené mladým ľuďom. Doteraz sme sa nepoznali tak dobre. Ja som nevedel, kto čo môže odohrať, aké má herecké vlohy, aké má herecké schopnosti. Tak toto bolo na nejaký spôsob aj skúška. Nech vidíme, čo kto môže. Myslel som si, že taký jednoduchý text, aj keď hlavný herec by nepovedal, že je to jednoduchý, lebo mal dosť toho sa naučiť. Ale šli sme za tým, aby to bolo niečo také jednoduché, zábavné, aby sa to obyčajnému obecenstvu páčilo. A v budúcnosti kto vie, čo bude. Možno si sa popasujeme aj s niečím náročnejším. S ním sa nedá hovoriť. Pán Dandár povedal. Ovo písmo je Ďura Sirákovo. Ja jemu vravím, ako starý povedal, Zipa Cupákovo. Ďura Sirák, Zipa Cupák. Aj tak sme sa opakovali. A kto by si bol mysľal? Mali ste hlavnú rolu v tomto predstavení. Ako vám sadla? Pa super sadla tá úloha, ale veľa textov. Veľa textov, keď si zamestnaný, tak potom nemáš ten slobodný čas. A napačil som sa. Ako dlho ste pripravali predlohu? A tak 2 mesiace. Tak. 2,5 mesiaca, tak. A keď ide o hereckú zostavu, teda aký ste boli tým? Ste už zohrali? Super tým. Ste už zohrali? Nie. Ja som od týchto hercov, jedine som hral s mojou ženou z divadla, Danielou.
jedine s njom sam hrava. Prvi krat sam z ostatnima hrava, ali ja dufam da to bilo pekne njeska. Sam Danijela Terekova, a sam njez večer hrala u Lohuanči, kjera mi s početku nje vizerala tako ako že mi ljahanje, ako bi sme mi to lajički povedali, ali trochu potrohi sprobi do probi, to z čitanja do čitanja, to bi padlo ako svet, a i naozaj mi, mi prišlo to tam gdje način, a vypadlo to všetko super dneska večer. Prečo si mala taký pocit na začiat? Nie, pretože bolo veľa textu najprv, a potom, že bolo dosť, raz som mala byť kričať, raz som mala čúšať, a tak bolo troška a jedného i druhého, tak som nevedela, či to vykonám ako sa patrí, ale vypadlo to. Vrlo viete, kde som bola? U Zandárov. A tam si bola za toľko. Ani by ste neverili, ako som sa bála. Srdce len vyskočiť a vyskočiť. Aj nohe sa mi podlomovali. Nohe? Nohe! Herecký tím pozostávajúci z mladé a staršej generácie inscenáciu zahrá aj na festivale Džida v pivnici v sobotu o 20. hodine. V minulosti priatky začínali v jeseň. Niekedy začínali už po Martine, inokedy po Michale, v závislosti od ukončenia prác na poli. Žiaľ, pôvodné priatky zanikli. Ako tomu bolo voľakedy, učia sa pivnickí žiaci na hodine ľudovej tradície. Над пивницей вышла звезда ясна, над пивницей вышла звезда ясна, под ней стоит моя мила красна, под ней стоит моя мила красна, а размышлячи сама видавать, а размышлячи сама видавать. A či si ma odlásky česávať, a či si ma odlásky česávať. Na našej škole vyučujem predmet ľudová tradícia. Je to voliteľný predmet, vyučujem ho už tretí rok. To si samozrejme zvolili rodičia týchto žiakov. Asi sa im páči, keď záujem každý rok prerastala, bola väčšia a väčšia. Na hodinách ľudovej tradície žiaci základnej školy 15. októbra v pivnici zatiaľ sprítomnili dva ľudové obyčaje, svadbu a Mikuláša. A teraz sa pokúsili žiaci sprítomniť niekedajšie priatky a dokázali to ďakujúc mamám, starým mamám a Kataríne Týrovej. Vítajte, vítajte. Ale ste sa vyparádili. No pravda, že to sa prátky. Máte aj rubáče? No áno, pravda, že. Ale nezabrdajte. Niekedy bývali na našich dedinách aj priatky. V zime si dievčatá vyhliadli niečí dom a tam sa schádzali. Vždy podvečer, keď sa zotmelo. Doma napiekli koláče, priniesli aj šťavu, pukancovú kukuricu a varili si kávu a čaj. Na priatkách dievčatá priadli na kolovratoch. Neskôršie prišli aj chlapci. Spolu potom spievali a všetci sa pekne zabávali. Sedem desiat cukien mala, a preca sa nevydala, a ja nemám iba jednu, pýtajú ma až za Viedňu. A ja nemám iba jednu, pýtajú ma až za Viedňu. To bol dielací deň, tam sa chodilo robiť. Prádlo sa. V mojich rokoch som vyšívala, štrikali sme, už som ani ja nechodila s kolovratom na prátky. Prátky sa začínali v jeseň.
keď sa porobilo. Toto bola dedina, boli sedláci, keď bola pekná jeseň, keď sa porobilo, nebolo odrídené. Aj v októbri sa už začali prátky. Bolo porobené, ideme na prátky. V pivnici bolo viacej priatkárov. Uličkanie, Forgáčovci, Rajanie, Veľká ulic, Úlomenú. Priatkári nacvičovali divadelné scénky. Išli kostymovaní z jedného kraju dediny na druhý a predvádzali ich. Priatky sa obyčajne končili na Jozefa. Urobiť rekonštrukciu, ktorého obyčaja máte v pláne? Takto, je to ešte válenie mája, ktorý sa uskutoční na školskom dvore v druhej polovici mája. A to by bolo to, ja všetci žiaci od 1. po 4. ročník našej školy budú povolaní v slovenskom ľudovom kroji prísť na válenie mája. Bude tam živá hudba, ako ju my voláme. Mami znovu budú šikovné, povedali, upečú koláče a deti si vyskúšajú ten tanec, lebo zrejme tancovať deti dnes slabo im to ide. Asi to aj ten tanec zaniká na školách. Znovu poviem, či je to ďakujúc tým počítačom, alebo rýchlemu tempu života, už to neviem. Uvidíme aj to v budúcnosti. Po nábreží koník beží, koník rádi. Skladial, že si žuhajíšek maľovaný. Skladial som, slovenského rodu som. Duša moja, skadial som, slovenského rodu som, duša moja. Sledujete reláciu Dobrý večer, Vojvodina. Dnes večer vás pobaví aj Ivana Hriešiková. Zaspieva pieseň Dlhá je noc.
zhybne, jak noc ubehne a tíško umrie. Odpoveď nájdeš, keď sa všetko skončí. Keď sa skončí. Spoločná záľuba, talent a dobrá spolupráca iste prinášajú plody. Totiž manželský pár Slavkovcov vášnivo miluje kuchyňu a pripravuje rozličné jedlá. Opravdovou pochúťkou Slavkovej kuchyne je svojrázna mozzarella. Jedinečný sušený syr s paprikou, mladou cibuľkou, olivami a inou zeleninou. Slavkovci ho vyrábajú viac ako 10 rokov. Vladimíra a Anna sú opravdoví zanietenci. Okrem klobásy, ktorú úspešne predávajú ako u nás, tak aj v zahraničí, chystali už všetky možné mesité jedlá, od tzv. Doriek po sriemskú klobásu. Predsa to, čo ich už roky charakterizuje, je mliečny výrobok. Je to špeciálny sušený syr, ktorý vymysleli a zhotovili sami. Výroba sa začína s ohrievaním mlieka. Každý nasledujúci krok je rozprávka pre seba. Sa páči? Prídite skontrolovať? Bez riadnej teploty nie je to nič. Ak nie je to teplota, tak sa nič nepríjme. Teraz dáme čarodejnú vodu. Čo ste nalieli, Buka? Nalieli sme octo. Octo. Na koľko stupňov je mlieko? Na 50 stupňov. 50 stupňov, tak má byť? Tak. To my už vieme po porukách našich. Za skúsenosť. Za skúsenosť. A na teraz koľko dlho sa má ešte tovoriť? To sa chytro teraz ostriedi. Potom ho vyberieme, ostane srvátka v hrnci. A potom budeme dodáme, tu sme si nakrájali čak feferóny aj olivy. Mhm. Teraz robíme, že by sa nám zjednotilo to všetko. Lebo ak sa nám nezjednotí, tak vyšmeríme to voka. A to je voľaký osobitný teraz spôsob miešania? Ani že osobitný, ale ak takto nebudeme robiť, tak nám nevypadne to, čo chceme. To tak mi prišlo do hlavy, som si utal, keď môžu Holandenie, prečo by sme my Vojvodianie nemohli to spraviť. No teraz vyberáme toto syra, čo sa nám zjednotilo. A potom ho budeme ešte prihrievať mikrotlastný. Mikrovlnky. Mikrovlnky. Z čoho? Aby sa ono ešte spravilo tak... Ako na cestu. Ako na cestu, na žúvačku, či ako mám povedať. Teraz ideme toto, čo sme si vybrali z mlieka, čo sa nám zjednotilo. Z tej srvátky, čak srvátka ostala, tu nám je syr. Dáme ho položiť do mikrotelesnej, ak sa nám zohreje. Na najväčšej teplote na 3 minúty. Položili sme do mikrovlnky, aby bolo syra elastickejšie. To sme chceli. Ešte sme nezostali to, čo sme chceli. Či sme? Ale dobre. Dobre. Ojoj. Teraz pomiešame toto. Povedzte, čo idete robiť? Teraz ideme plniť do tohto čreva. A osoliť, teraz sa solí. Lebo ak by sa napredok osolil, by sa rozpadlo syr. Ak by sme hád drievu dali soj, tak by sa
Sire by sa nehrali homogénne. By nebolo homogénne. Homogénne. A keľko asi uložíte do toho a keľko by to stalo, keby ste predávali napríklad? Vy to robíte len za seba? A toto robíme len za seba, aj tak keď prídu kamaráti, keď si posedíme, alebo voľak to, tak si nakrájame, ponúkneme, ale že za predaj, to sa vám nevypláca. Čo ja viem? Z čoho si myslíte, že si nevypláca? A za to, že keby sme si to všetko zrátali, tak to by bol potom veľmi draho sír. A o 3 týždňa hovoríme ste. Do vyzbušného vazbu. Suší sa buď na Paláši, alebo Špajzi, alebo tam, kde je chladnejšie mesto. Suší sa, aby sa ono stiahlo. Tak sa môže čak pekne nakrájať ako klobásu. Niekedy môže aj okediť, dať dým, dva. A aby malo krajšiu arómu. S chlebom, s uhorkami, s paradajkami, s klobásou. A môžu klásť ešte na voľaku, kombinovať s voľakým? Slobodne môžu položiť na pizzu, keď sa robí sendvič, keď si teplý sendvič. Toto nemá nikto náš večer, my. Vidiecké dvory sú s ubúdajúcimi domácimi zvieratmi čoraz pustejšie. Ak sa nedokážete preniesť cez nezbednosť kúr, netrúfajte si chovať králiky alebo iné zvieratá, skúste to s holubami. Predok holuba bol holub skalný Columbia livia, ktorý bol domestikovaný v starovekom Egypte v období 3000 rokov pred naším letopočtom. Domestikácia holuba bola nenáročná, pretože holub je verný svojmu stanovišťu. Dnes holuby zaujímajú aj mladých drobnochovateľov. Pa holubiarstvom som sa počal od malička zaoberať. Ešte popri otcovi som to zakcel. Aj časom, ako som všetko viac bol starší a starší, som sa počal ako povedzme zaľubovať do holubov, do ich dominácii voľakej, aj tak eto časom ich všetko viac a viac chcem. Prvé holuby som dostal eno ako 9-ročný chlapec, aj som bol veľmi, veľmi milo, tak ako doteraz som veľa rasov holubov premenil, aj neviem, láska mi aj ďalej ostáva k nima. Holub, miesto, kde sa vyliahol, pokladá za svoj domov a vracia sa k nemu aj z väčšej vzdialenosti. Mám tieto sporské holuby, ktoré sa volajú poštáre. Im načím troška čas, aby sa privykli na dom. Prvú ako mladie otváram im dvere, aby upoznali, aby lietali okolo chyži z krova na krov. A potom časom ich chytám do škatuli, alebo dokoľvek akej škatuli, nie je bitno. A potom ich nosím jednu ulic, stáde ich púšťam, keď prídu, potom idúci týždeň alebo 2-3 dní dávam ich tak, ako všetko viac dlhšie metry. Takže aj potom idem na dne k nám tu čeláre, púšťam a potom všetko ďalšie zložiam sa mi vracali aj z Nového sadu aj zo Silbašu. Takže zatiaľ som zadovoľný s nima a časom budem ešte viac im zachtievať aj dávať kilometry, čo sa robí. Jedným z najdôležitejších opatrení úspešného chovu je správne dodržiavanie prevencie. Predchádzať ochoreniam je výhodnejšie, než ich liečiť. Pod prevenciou rozumieme súbor príprav, ktoré zaisťujú zdravie zvierat, zamedzujú vznik a šírenie nákaz. Na čím, aby stále bola popri nich pojlica, ktorá bude mať v nej, ktorá bude vitamíny, minerály, lebo oni sa isto dosť podložní chorobám, tak načím sa o tom starať. Najčastejšie choroby sa paratyf aj kúga, tak načím všetko o tom pratiť. Mám teraz 5 rasov holubov, mám kovrdžavé holuby, ktoré sa veľmi krásne holuby. Mám orientálne prevrtáče, oni sa ako medzi najlepšíma prevrtáčami od všetkých. Mám teraz, čo sa mi je najzvláštnejšie, holuby King. Kinge, oni sa, ich dominant mi je veľmi
sa mi páči. Mám americké džinovské poštare, aj teraz som drill 2 týždne na bojovú perikéry. Chov holubov ako iné druhy drobnochovu je náročný a pre všetkých, ktorí by sa holubárstvom chceli zaoberať, potrebné je, aby vedeli nasledovné informácie. Holub ako holub nie je ľahko s ním robiť, aj môže pohnúť, ako čo som ja pohol s jedným párom holubov a potom tak vidí, čo on vyziskuje a potom sa dať na takto holuby, keľko som aj ja dal sa. Aj preporuka za mladých je, sa viac bavia s takýmto sportom ako čo ja, či je to hobby, či sport, nie ma nie, ale je to lepšie ako to, ako pri komputerách byť. Moje plány sa takto, že chcem teraz tento rok a idúci rok, chcem sa prvo u nás, tutoka, v Srbsku, tak mičiť s nima. A najväčší plán je, aby som išiel do Leipzigu, do Nemeckej, kde je najväčšia, ja myslím, v Európe izložba. Znači, je to, kto vie, koľko tisíc holubov. Tak to mi je najväčší plán a na čím ten majú úspech postihnúť, aby sa prišlo tam. Kvalitet je najbytnejší a čo ravia holubieri, ak budem mať dobrú oko, tak aj dospiem tam.